Seva. No čo, chlapci, čo je? Konečne využívame bika na 100%. Jaká bola cesta domov? Vieš čo, pohodička. Úplne chill. Čo vás stalo cestou domov? Nič také, akože prekvapivo išlo všetko obdivuhodne clean, chápeš? Jaj, bože, chlapci, no takto. Nič, zobral som Bolta, pobalil som sa, samozrejme komp som jebol proste do kufra, klasicky. No, stala sa jedna vec, no. Prišiel som tam, čakal som na, no pozerám, že check-in, pičoviny, že idem odbaviť kufre. Prišiel som tam a dal som jej tam kufor na váhu, mal som mať 22 limity a mal som 21,7. Môžem si, že easy, čiže akurát som to vyrátal, popičovka. No a dávam jej pás, ukážujem letenku, pičoviny. Niečo ma spýtala na COVID test, hovorím, nemám, že pojem do karantény, ona že dobre. No a potom sa ma pýta, že predstav si, že veľký komp ako kot v kufri a ona že any computer in baggage? A ja že yes, a ona že kúkala na mňa, že to nemôžete mať. A ja že môžem. A ona že to nemôžete mať. Ja hovorím, že jak nemôžem, že to musíte zobrať so sebou do lietadla. Ja hovorím, prosím. Ja hovorím, že pani zlata, že to není notebook. Že to je proste počítač. No, pozerá na mňa. No, že nechápala, že čo. Tak mala tam také plexisklo, tak som normálne sa nahol cez to plexisklo a hovorím jej, že to je, že pani, že to je proste big computer. Big computer. Ona stále nechápala. A hovorím, že ona, že no batteries, a ja hovorím, že to nemá baterku, že to je computer without battery, big one. Ona, že jaj, že OK. Hovorím, že prišlo mi na piči ako kot. Hovorím si, že keby som musel, keby som nemohol zobrať ten komp, tak čo? Čiže čo teraz, ty kokot, mi prišlo na piči, nevedel som, čo mám robiť. A ja hovorím, že ak som tu prišiel s tým kompom, v kufri, a že pohoda. Toto bol jeden problém. No a potom som šiel som, kufor mi zobrala a potom som šiel s tou batožinou aj s pičovinami cez tie skenery a tak. Prešiel som normálne, nepípal som a išla príručná a ona takže pozerá na tú obrazovku a zavolala kolegu, že poď sem. A ja, že čo zase ty koko, čo zase? Ona mu ukazuje niečo na monitor. Tak zobral tú batožinu a jebol to ešte raz do skeneru. A pozerajú dvaja na to. A že čo to je ty kokot, a ja neviem, či mi jebe. A potom si spomenul, že toto isté som mal v Turecku, že som musel otvoriť batožinu a vieš, čo im vadilo? Že proste nevedeli, čo je toto. Toto nevedeli, čo je v príručnej. A on začal otvárať kufor a ja mu hovorím, že viem, čo hľadáte, že hľadáte mikrofón. Tak som mu to dvihol a hovorím, že mikrofón, on že OK, a pustil ma. Vyzeralo to jak ručný granát, ty kokot, lebo ono keď zavrieš ten meteor, tak takto, ešte tento zadný, vieš, tak to takto vyzerá. To vyzerá jak granát nejaký, ty kokot. Tak on si možno isto myslel, že granáty pašujem do piče, pri ručnej batožine. Prečo si zobral si vizový toaleťak? Však, lebo nemáme doma. Keď ideš na test 16. Som objednaný na antigen. A ja som taký dement. Hovorím si, že vyjebem s tým ako kot, lebo tam sú tri možnosti na hranici. Jedna z toho je, keď pojete na dovolenku, tak sa nechajte ujebať. Lebo myslel som, že keď si zaplatím ten antigen, takže to bude, že príjem domov a hneď si ho spravím a som vybavený. Lenže je tak, že ja tam naklikol, že antigen. No, máš tam tri možnosti. Jedno je, že ti spravia oni PCR zadarmo, lenže ti pošlú dátum, kedy prídeš, až si dlho v karanténe. Druhá možnosť je, že si ty zaplatíš antigen. A tretia možnosť, že budeš proste 14 dní v karanténe. Tak ja som si dal tú druhú možnosť, že príjem domov, rovno pôjdem na antigen a nemám nič. Že nemám karanténu. Tak ja som to tam naklikal, prišla mi e-hranica. No a
Hneď mi prišla SMS-ka, že objednali sme vás na 16. Ne na nejakú ipelsku, ty kokoči, kde. Tak si kokot. Tak ja som si mohol zakliknúť PCR-ko zadarmo, že by mi to zaplatil štát. Čakal by som možno o deň, dva dlhšie. A namiesto toho si musím zaplatiť ja Tony, antigen. Takže celkom dobre funguje tá aj hranica, si myslím. Inak tak vám poviem, že nezvládam teplo. Absolútne nezvládam teplo. Tak jak som ja tam bol zvyknutý na klimu, ty kokot, tak ja tu normálne sedím a varím sa ako chuj. Predaj bika a kúp klimu, však klima je na ceste, ale tu není problém s peniazmi, ale to je problém s... Že ja mám na tejto strane izbu, kde je fasáda a balkón je cez celý byt, vieš. A nebude podľa mňa možné jebnúť na fasádu klimu. Dneska ráno som sa vážil, čet. Mám jebe. Počúvaj, dneska ráno som sa na lačno v trenkách som sa vážil. Mám 71,9 kg. Zo 78. Keď som odchádzal, som mal 78. To by sa umieš, ak Vemola. Vemola sa zranil? Ale kokot, neverím. Takže takto vycúval oni. Od Poláka. Sa na mňa naschval sa zranil, ty kokot. A kto ide o titul? Pirát ide? Ale píču. Tomu dali titulák? Píčo. Tak ale to nedá toho Poláka tebe jebe. To ako mi nehovor, že hen toho Poláka jebne Pirát. Dá? Myslíte, že dá Poláka Pirát? Ale to vieš prečo spravili? Čo ti vieš prečo to spravili? Oni sú úplne novotní. To je vychcaný zmrt. Pretože keď Pirát jebne Poláka, tak automaticky musí ísť s Vemolom. To Vemola už to nedične, chápeš? To je 100%. Či nie zesť iné ak CS? Viete čo? Dúmem ako kot od včera, že jakú hru stiahnem a mám na výber, akože CS-ko bude na 100%, lebo to musí byť, ale rozmýšľam, že čo stiahnem na miesto, že niečo nové. Tak mi napadlo, že buď Far Cry 4, čo si myslím, že akože je v pohode a nie. Neviem, nehral som to nikdy. Buď zahráme rerun My Summer Car, alebo zahráme Getting Over It. Čo je dosť na piču do tepla, ale... Niečo z toho. Ale neviem, čo z toho. Raz hrať nebudeš? Netuším. Nejak som tiež zameškal, ale neviem, či nabehnem na ony. Si vravil, že bude Resident Evil. Počúvajte, ktorý Resident Evil je v tej novej sérii? Počkaj, lebo Resident Evil 7 Biohazard, to je tá jednotka, keby z novej série. No tak to by sme mohli zahrať. Ale neviem, koľko to má giga. A ešte, ale to dneska asi nie, lebo to musím poriešiť rada. Na GTA Heisty. Warzone mám aj stiahnuté popravde. Warzone by som mohol dať. Čiša ty do pičo. Zmenši si hlavu.